Zdravím vás všetkých, moje meno je Kocka Osudu a v dnešnom videu si popíšeme a povieme, čo je to Dungeons and Dragons. Alebo možno ste počuli nejaký iný názov, dračák, dračí doopie a tak podobne. Všetko to je vlastne jedna hra, ktorá je úžasná a na hru samotnú nepotrebujete nič viac, len pero, tušku, po prípade papier a kocky. To je viac menej všetko, čo potrebujete na to, aby ste si mohli zahrať D&Dčko. A budete potrebovať Dungeon Mastera, čo je pán jaskyne a pán celého sveta, ktorý vám bude vymýšľať celý príbeh, a hráčov, ktorí sa tam budú hrať. V základu D&Dčko je hra na hrdinov alebo na dobrodruhov, ktorí sa pohybujú v svete a môžu robiť čo len chcú. To je na D&Dčku to asi najlepšie, pretože D&Dčko sa tvorí vo vašich hlavách, vo vašej predstavivosti a môžete tam robiť viac menej čo len chcete. Keď poznáte nejaké RPGčko, ako je, neviem, Genshin Impact, Warhammer a tak ďalej, ich je mnoho, tak nemôžete robiť úplne všetky veci, ktoré tam sú, pretože to nie je možné. Ale v D&Dčku môžete robiť viac menej čo len chcete, keď na to máte prostriedky, čas, schopnosti, takže v D&Dčku sa viete veľmi vyblbnúť a preto je tá hra minimálne za mňa jedna z tých najlepších hier, čo som kedy v živote hral a doporučujem ju každému. Dneska si povieme pár vecí o D&Dčku, takže sa hneď do toho pustíme. Tí, čo už viete, čo je D&Dčko, tak máte tu menšie rekapituláciu, tí, čo neviete, tak počúvajte ďalej. V D&Dčku je podstatný Dungeon Master, to je pán jaskyne. Máme tu dve role, hráčov a Dungeon Mastera. Čo to vlastne všetko je? Tak Dungeon Master je pán tej jaskyne a vytvára celý ten príbeh, celý svet a v podstate rozpráva hráčom, kde sú, čo by mohli robiť, koho vidia a popisuje v podstate celé prostredie okolo a hráči môžu v tomto prostredí robiť nejaké veci, nejaké interakcie s hocičím možným a DM rozhodne, čo sa vlastne stane a čo nie. K tomu, aby sme sa ešte rozhodovali na nejakých tých veciach, sa používajú kocky, ale to si povieme v inom videu, ako fungujú. Takže s tým vás zatičovať teraz nebudem. A to je viac menej všetko, čo je D&Dčko. Ono tam toho veľa popísať nejde. Doporučujem si určite pozrieť nejaké videá z D&Dčka, aby ste to pochopili. Za zmienku stojí do popisku vám dám nejaké kanály, či už to bude na tahu, Typical Sunday, alebo najznámejší asi kanál Critical Role, kde D&Dčku žijú a je to úžasné počúvať tie príbehy. Vy ako postavy v D&Dčku hráte nejaký príbeh, ktorý si vy sami vytvárate, takže D&Dčko nekončí zabitím nejakej príšery alebo dobitím nejakého hradu, D&Dčko pokračuje ďalej. D&Dčko nemá, alebo minimálne D&Dčkový príbeh nemá úplný, že koniec. Môže mať, samozrejme, ako DM určí, ale nemusí mať. To je na tomto úžasné, pretože veľa RPGčkových hier končí nejakým veľkým vyvrcholením, potom si môžete vytvoriť novú postavu, hrať to odznov. D&Dčko zasa nie. D&Dčko to je tak, že máte nejakú úlohu, dobiť nejaký hrad, to sa vám podarí a DM sa vás pýta, dobre, čo ideme robiť ďalej. Tam hra väčšinou nekončí, vždy sa väčšinou pokračuje ďalej a pokračuje sa dovtedy, kým DM nepovie, že je koniec, že už mu došli nejaké nápady, alebo kým nezomrú všetky postavy väčšinou. Samozrejme, môžu sa zasa vytvoriť nové a zasa môžu hrať, ale väčšinou takto končí D&Dčko, buď to je TPK, takže Team Player Kill, všetci zomrú, alebo skončí sa celý príbeh, ktorý mal pán jaskyne pripravený pre vás. Jo? A to by bolo celé D&Dčko. Dúfam, že sa mi video páčilo a my sa vidíme v ďalšom videu. Toto bola Kocka Osudu a majte sa.